Bývalý minister Jaroslav Naď oklamal svoju koalíciu ohľadom ochrany vzdušného priestoru Slovenska. Ako hovoria palcové titulky z viacerých médií, Sulík neverí Naďovi ani nos medzi očami. Tak dobré ráno, pán Sulík. My sme to z opozičných parlamentných lavíc kričali celý čas a nepočúval nás nikto. Ani progresívne médiá, ktoré v posledných dňoch zase dali dostatok priestoru pánovi Naďovi, aby sa vyvíňoval, obhajoval a čo mu ide najlepšie, ohadzoval špinou iných. Čo tam potom, že pravda je kde si úplne inde. Takže napokon to nerozhodoval pán Naď, že demilitarizuje Slovensko, že sa zbaví našej protivzdušnej obrany a že daruje stíhačky, ale vraj to niektorí právnici z rezortu diplomacie. A aby za všetkým mohol byť smer, veci len pripomeňme, že pán Naď sa do politiky dostal vďaka Matovičovi, ktorý si na lebo smer postavil celú politickú kariéru, tak treba účelovo napadnúť niekoho, kto spolupracuje s niekým zo smeru. Napríklad profesionálna a dlhoročná právnička z rezortu diplomacie, ktorú som ako minister zahraničných vecí oslovil, aby prevzala na seba zodpovednosť ako generálna tajomníčka služobného úradu. A aby v tom očierňovaní pán Naď neostal sám, tak mu veľmi radi priskočili na pomoc napríklad aktuality. Vraj moja súčasná spolupracovníčka niečo podpisovala. Nie, pán Naď. Zmluvy o darovaní techniky zo skladov slovenskej armády nepodpisovala žiadna právnička. Ale bolo to vaše rozhodnutie za darovanie majetku štátu v správe rezortu obrany, ktorý ste riadili. A tam vznikla aj vaša právna zodpovednosť za nakladanie s majetkom štátu, a keď sme sa dopytovali na právnu analýzu konania pána Nadia, tak najskôr zahmlieval, vymýšľal si, až sa prevalilo, že žiadna takáto analýza nebola. A je ťažko uveriteľné, že za darovanie stíhačiek MiG-29 vojenského materiálu v správe ministerstva obrany je zodpovedná právnička ministerstva zahraničných vecí. Ale ako hovoríme, pravda je kde si úplne inde. Aj pán Naď to veľmi dobre vie. A teraz, keď rezort obrany podal trestné oznámenie na prechmaty pána Naďa, ten si zrazu aj za pomoci progresívnych a voči vláde nepriateľských médií snaží nájsť nové a nové výhovorky. Ale ako povedal Richard Sulik už pred dvoma rokmi, čo však už žiaľ pre obrany schopnosť Slovenska bolo príliš neskoro, Naďovi sa nedá veriť ani nos medzi očami. Iba ak by ste boli šéf redaktorom aktualít, tak potom vám budú stačiť aj rozprávky Jaroslava Náďa.